Vítajte, som Marek Karman a vy počúvate podcast CardioMD. Dnešná epizóda je venovaná point of care ultrasonografii, teda ultrazvuku priamo pri lôžku akútneho pacienta v rukách klinika, ktorý ním rozhoduje o liečbe v priebehu minút. Mojím hosťom je docent Roman Škulec, lekár urgentnej medicíny, ktorý je zároveň internista a kardiológ. Budeme sa rozprávať o tom, ako pokus mení manažment kriticky chorého pacienta, aké má miesto pri kardiogénnom šoku a počas resuscitácie. A ako k nemu pristupujú na jeho pracovisku. Prajem vám príjemné počúvanie alebo sledovanie. Generálny partner podcastu CardioMD je spoločnosť TIMED. Roman, ďakujem, že si prijal pozvanie do podcastu CardioMD a že si meral diaľku z Českej republiky. Vitaj. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ahoj a zdravím všetkých poslucháčov. Ďakujeme krásne. No poďme sa rovno ponoriť do témy, ktorej ty máš veľké skúsenosti, si aj takým jej propagátorom, je to pokus point of care ultrasonografia. Tak nám skús vysvetliť pre tých, čo tento pojem možno počujú prvýkrát alebo s ním možno nepracujú aktívne, v čom sa líši od bežnej radiologickej ultrazvukovej techniky a aké sú možno jej špecifika. Áno, určite to je dobré si povedať na začiatku, no je to vlastne také až zvláštne, že pracujeme jak radiológovia, tak všetci tí ostatní tí klinici, ktorí používajú tú metódu point of care sonografie, že vlastne pracujeme s rovnakým prístrojom, povedzme aj ako zobrazujeme nejaké tie obrázky, ale vlastne to využitie ako je extrémne odlišné. No, ide o to, že klasická radiológia pacienta v rámci sonografického vyšetrenia vyšetrí a deskriptívne popíše všetko, čo vidíme a tým to končí. A potom je na tom, kto zadával to vyšetrenie, až dostane popis, aby sa nejak s tým zorientoval. Zatiaľ, čo point of care sonografia, ten ultrazvuk presúva úplne do sféry bezprostredného rozhodovania u akutných pacientov, lebo v tom názve, akože, že je to vyšetrenie, ktoré sa robí u pacienta a nech je kdekoľvek, to je možno tá najmenej podstatná vec, ale najdôležitejšie je, že vlastne tým, ako ten klinik, podotýkam to vyšetrenie robí klinik, nie radiológ, má v ruke ultrazvukovú sondu a vidíte nálezy, tak v tom okamžiku on si vlastne zodpovedá svoje klinické otázky a v tom okamžiku bezprostredne vlastne zaujíma aj nejaké riešenia. Čo má veľký význam jednak pre bezpečnosť ošetrenia pacientov a hlavne pre rýchlosť. Uh-huh. Ja som aj niekde počul na nejakom kurze, že možno kontroverzný názov, pojem, že fonendoskop 21. storočia. Neviem, či sa aj ty s tým stretol a čo si o tom myslíš ty, lebo zase podľa mňa vynechať nejaký klinické vyšetrenie je možno asi trošku trúfale, ale ako to vidíš ty v klinike? Ja to nenávidím. Ne, to je také, lebo to ako vzbudzuje myšlienku, že to nahradzuje ten fonendoskop klasický a myslím si, že stále je veľmi dôležitý a naopak ten klasický fonendoskop nám pomáha vlastne zvýšiť spoľahlivosť potom aj toho point of care vyšetrenia, proste nechajme si obidva, tak ten jeden je na krku, druhý do kapsy. Takže fakt to, myslím, že to je veľmi, veľmi nešťastný pojem teda. Dobre, kľudne už teda sranda bokom. Ale inak je super ultrazvuk, ale akurát toto spojenie teda. Predstavme si teda reálneho pacienta. Pacient na urgente má dyspnoe, bolesti na hrudníku, prípadne pôsobí na teba šokovo alebo prešokovo. Ako ti ten ultrazvuk vie v tej praxi pomôcť zrealizovať nejakú prvú diferenciálnu diagnostiku? Áno, tak je to absolútne ako viditeľný prínos u každého takého pacienta. Dneska v noci som to robil asi tak 7-krát, takže že si ešte ponočnej. No to som tak ček je stále ponočnej, že jo? Ale to je úplne, by som povedal, že zatiaľ čo ak pracujeme konkrétne napríklad u pacienta s dýchavicou klasicky, bez ultrazvuku, to znamená klinické vyšetrenie, nejaké konvenčné laboratórne testy, rentgen a podobne, tak povedzme, že do takého toho definitívneho rozhodnutia diagnostického, že vieme, čo tomu pacientovi je, minimálne syndromologicky a dáme mu správnu špecifickú liečbu, to znamená, že nedávame akoby lieky mix na všetko, ale máme veľmi
vysokú spoľahlivosť v tom, že pacient má napríklad srdcové zlyhanie, tak zabere zhruba tak od príchodu pacienta na urgent, povedzme si teraz o pacientovi, ktorý je na urgente a samozrejme v teréne sa tiež dá, tak zhruba hodina. Ak mám v ruke ultrazvukovú sondu, tak toto všetko, vrátane registrácie pacienta, administratívne uloženia na lôžko, zabere asi tak 10 minút, keď to ide dobre. A to ako je extrémny progres, lebo tá úspora času je dobrá, sám s tým máš skúsenosti, jak z hľadiska teda efektu liečby a tak z hľadiska bezpečnosti. To znamená, to je absolútne ako zásadný prínos a ten prínos spočíva v tom, že bohužiaľ sa musíme zmieriť s tým, že spoľahlivosť klinického vyšetrenia plúc, alebo teda hrudníka, napríklad u pacienta s dýchavicou, tak je zhruba okolo 50%. To znamená, takéto klasické členie, že keď má pacient vlhké chropky, tak ako má plúcny edém alebo kardiálne zlyhanie, keď má spastické fenomény, tak má napríklad exacerbáciu obštrukčnej choroby plúc, tak to je pekná ilúzia, ktorá ale bohužiaľ neplatí. Tam skutočne tá spoľahlivosť je veľmi nízka. A problém je vlastne, že lekári, ktorí pracujú v akutnej medicíne a v prvom kontakte, oni už potom neskôr vlastne nezistia, či mali pravdu, alebo či nemali v tom úsudku. Takže to vzniká falošný dojem a kognitívne skreslenie v tom, že my máme pocit, veď predsa niečo sme počuli, to vieme, že znamená tú a tú chorobu a takto sme zaliečili, ale už vôbec nezistíme, koľkokrát sme sa mýlili. Ten ultrazvuk, tú spoľahlivosť tých 50, alebo dobre, keď je niekto veľmi dobrý propedeutik, tak 60%, tak to zdvihne na hodnoty okolo 90, 95 a viac percent. A to už je v medicíne prakticky istota. Takže to je ten obrovský progres a to sa týka pacientov z dyspnoe, pacientov v šoku, pacientov, väčšiny pacientov s bolesťou na hrudníku a s rôznymi ďalšími syndromami, takže to je ako obrovský prínos. A aký je taký tvoj, či možno máš nejaký štrukturovaný algoritmus a vychádzaš z nejakého konkrétneho známeho, alebo máš nejaký vlastný algoritmus, keď sme povedzme naozaj pri tom dyspnoe a bolesti na hrudníku, čo sa snažíš vylúčiť a čo teda pozeráš v ktorých oknách? Ja v tomto vlastne, keď ja som začínal s tým ultrazvukom, v tomto využití, to už bude takých 17-18 rokov, tak vtedy žiadne protokoly neboli na toto. To znamená, ono nás to vlastne donútilo si vytvoriť nejaké vlastné protokoly, ktoré teraz používame jednak zo zvyku, jednak zo skúseností ošetrených tisíce pacientov, ale majú aj dobrú spoľahlivosť a oni sú vlastne, tie protokoly sú vlastne, ak hovoríme o dyspnoe, sú dva. Ten prvý protokol je založený hlavne na auskultačnom náleze na plúcach, to znamená, ja zistím, či pacient má obojstranné symetrické spastické fenomény, alebo vlhké, alebo má jednostranný abnormálny nález, alebo normálny fyzikálny nález. To mi spolu so znalosťou prevalencie rôznych príčin dušnosti na urgentnom príjme dá nejakú spoľahlivosť, čo to asi je. A tam sme teda bohužiaľ na tých 45-50%, ale v momente, keď k tomu pridám ten ultrazvuk a opäť pod nejakým protokolom, tak to zvýšim. A tomu, kto začína s tým ultrazvukom, tak môžem odporúčať, zase je to náš protokol, teraz už je to konečne tá validácia na prahu publikácie, má akronym SWIFT protokol a je to v podstate protokol. Je to asi to najjednoduchšie, čo sa dá spraviť tak, že to má prínos pre tých pacientov. A je to niečo, čo sa snažíme aj učiť na našich kurzoch. A vlastne tie základné otázky sú, posudzujeme, či náhodou pacient nemá tekutinu v perikardu a tamponádu srdca, posudzujeme, či pacient má normálnu funkciu ľavej komory, alebo má dysfunkciu, alebo naopak má hyperdynamickú funkciu a hodnotíme pravú komoru, či tam náhodou nie je výrazná dilatácia, ktorá by svedčila pre akutné korpulmonále z rôznych iných príčin. Je to pre kardiologa, echokardiografistu je to významné ako zjednodušenie. Verím, že každý kardiolog, ktorý nepracuje, ako sa na to dívaš, ale nepracuje vyložené v akutnej medicíne, tak ako plače, si myslím. Ale vtip je v tom, že sa to musí prepojiť s tou klinikou. Že ono to má svoj význam jedne v integrácii s tým klinickým nálezom a takýchto protokolov, ktoré sú validované na tú integráciu, nielen na to, že ako
ukoľko, s akým percentom správnosti ja rozpoznám, že správne, že má tamponádu alebo nemá, ale to, že ten prenos do tej kliniky, tak takých ako veľa teda nie. Myslím si, že v túto chvíľu sú asi 2, plus teda ešte ten, čo používame, takže ten postup je taký celkom ako protokolizovaný. Ten Swift, to, ak som správne pochopil, ste spolu, no nehovorím, že vynašli, ale zaviedli niekde na vašom pracovisku? Áno, my sme s tým začali úplne pôvodne u záchrannej službe, lebo tam sú asi tie nároky najväčšie aj na ten čas, na tú rýchlosť, to znamená, ono to volá po tej jednoduchosti. Takže bolo to vyvinuté pre toto prostredie, ale vlastne paradoxne ukázalo sa, že je to veľmi vhodné aj pre tú nemocnicu. A tam vlastne možno by som zmenil, že ten vtip je aj v tom, že to nie je protokol, ktorý hľadá nozologickú jednotku. Mne v zásade, keď to poviem tak hlúpo, skoro jedno, čo tomu pacientovi je, čiste z pragmatického pohľadu, ale ja potrebujem vedieť, akému mám dať lieky a čo s ním mám robiť. Jasné, že preto potrebujem mať nejakú znalosť toho, čo mu je, ale nemusí to byť nozologická jednotka, stačí to syndromologický popis, o čo ide, o akú skupinu. A ten náš protokol je smerovaný práve pragmaticky na rozpoznanie tej skupiny špecifickej liečby. To znamená, či má dostať bronchodilatačnú liečbu, či má dostať vazodilatačnú a diuretickú liečbu a podobne. Takže o tomto je to vyslovene pragmatizmus veľký. Takže máme mnoho akútnych stavov, máme v tom oblasti hrudníka, ktoré vieme a chceme vylúčiť, tak skúsme si ich potom trošku popísať, ako k tomu pristupuješ. Viem, že možno je možno jeden z obľúbených tém je disekcia aorty a viem, že máte tam aj zaujímavý algoritmus, respektíve aj možno, ako tu možno k tomu pristúpiť a odhľadnúť možno od pokusu aj čo týka nejakého dedimeru a určite, no. Nejaké kalkulačky. Tak koho baví medicína akútna, tak nechcem, to vyznelo hlúpo, ale tie hrudníkové syndromy sú krásne v tom, že tam skutočne veľmi zase toľko tých orgánov v hrudníku nie je, aby to bolo zase tak ako extrémne komplikované, ale vtip je samozrejme v tom, že existuje proste 5 killers a to sú stavy, ktoré sú tie najzávažnejšie a ohrozujú pacienta priamo na živote, že? A to je teda akutný infarkt myokardu, plúcna embolia, disekcia aorty, pneumotorax a ruptúra pažeráka, že je veľmi vzácny syndrom. A nám ide samozrejme o to, aby sme tieto vylúčili s čo najväčšou pravdepodobnosťou a prípadne diagnostikovali tie menej závažné stavy a na to je to všetko koncentrované. A je veľmi zaujímavé, že ja keď si vybavím, keď som chodil ešte na medicínu a učili sme sa internu a keď v tej jednej učebnici a ten autor tej učebnice nám to prednášal, tak bolo napísané, že vlastne napríklad diagnóza plúcnej embolie a disekcie aorty je otázkou skúsenosti, intuície a šťastia. A to nechceme, no. To proste nechceme. A je úplne perfektné, že dneska tie možnosti sú také, že už to takto nie je. To znamená to, ako si zmienil, keď zapojíme vlastne plné takéto armamentárium urgentistu alebo lekára v akutnej medicíne v tej výbave point of care metód je klinické vyšetrenie, EKG, point of care sonografia a niektoré point of care laboratórne testy. To znamená, že máme výsledok do tých 2 minút, akurát s tým troponínom sú problémy, ten je do 4 hodiny, ale to sa dá vydržať. A keď tieto veci použijeme, tak môžeme byť veľmi spoľahliví. Napríklad u tej disekcie aorty, čo si zmieňoval, proste v momente, u nás napríklad to máme tak, že vlastne do automatického algoritmu diagnostiky a ošetrenia pacienta s bolesťou na hrudníku spadá práve vylúčenie tých 5 killers, to znamená myslíme na disekciu aorty a použijeme tie protokoly, takže urobíme point of care vyšetrenie oblúka aorty suprasternálnou projekciou, ktoré vyzerá ako povedzme, nie je to tak často používaná projekcia, je to ale niečo, čo sa pomerne ľahko naučí a plus k tomu pridáme stanovenie D-dimerov, ktoré je v tom balíku a plus vyhodnotenie klinických prejavov, takže z toho sa generuje tzv. ADDRS score a ak má pacient s bolesťou na hrudníku ADDRS score 0 alebo 1 a negatívne D-dimery, tak má proste 99% pravdepodobnosť, že disekciu nemá a to je za mňa obrovský pokrok a to je smer, ktorým by tá akutná medicína mala ísť, lebo
stále sa to niekedy ešte udržuje na tej fázi tej intuície a ako takej tej divočejšej medicíny. Takže toto sú tie smery, myslím, ktoré treba v tomto reflektovať. Dobre. A čo s masívnou plúcnou emboliou? Tam asi sa pozeráš na pravé srdce? Áno. U plúcnej embolie zasa je to, o čo sa snažím, a to mi vlastne ukázali tie skúsenosti, a keď sa človek díva na tie čísla spoľahlivosti tých algoritmov diagnostických, tak snažím sa akoby v prvom rade úplne nepojať to podozrenie, lebo keď človek na začiatku si vlastne povie, že to bude určite plúcna embolia, tak tým trošku upozaďujete ďalšie možné príčiny a môže sa ukázať, že to proste nie je tá plúcna embolia a môže sa niečo prešvihnúť. Takže prvé, čo ja odporúčam je, ak ma napadne, to je určite niečo, tak si povedať pozor, ako klid, ukludni sa, nemusí to byť ono. Ale samozrejme, s tou emboliou ako počítam v tých algoritmoch a pochopiteľne, ak máme POC stanovenie D-dimérov, ak budú negatívne, tak pochopiteľne pravdepodobnosť nízka. A čo sa týka sonografie, tak tú plúcnu emboliu sa nám veľmi málo kedy podarí dokázať tak, že povieme áno, máme priamy dôkaz. To je v situácii, keď sa nám podarí zobraziť arteriu pulmonális a hlavné vetve a priamo tam vidíme tromby, čo je ako krásne z hľadiska tej medicíny, určite to človeka naplní ako entuziasmom a motiváciou, je to dobré pre pacientov, ale je to málo kedy. Ale pochopiteľne tie nepriame známky, ktoré môžeme vidieť ako výrazná dilatácia pravej komory, McConnellovo znamenie, také tá dyskinéza voľnej steny a hrotu, tým, jak tá pravá komora sa proste snaží pracovať proti tej náhle vzniknutej plúcnej hypertenzii, až po prítomnosť krvných zrazenín v pravostranných oddieloch, tak to sú všetko momenty, ktoré sami o sebe nemajú veľký význam, ale ak sa pripoja k tomu klinickému vyšetreniu. A ak sme schopní zobrať tú sondu ešte a venovať ďalších 60 sekúnd vyšetreniu napríklad hlbokého žilového systému, proximálneho na dolných končatinách, nájdeme trombózu, všetko sa to spojuje. Takže fakt tá integrácia v tomto je veľmi, veľmi výrazná. A je výborné, že to celé trvá ďaleko kratšie, než teraz o tom som rozprával tú chvíľu, takže je to fajn. Preskúsené už určite áno. Určite áno. Dobre, infarkt myokardu je stále v zásade EKG diagnóza, ale môžeme pri nejakom NSTEMI hľadať, ale myslím, že poruchy kinetiky už patria skôr asi do ruky skúsenejších. Áno, to už presne tak, to súhlasím, to som presvedčený, že ako pochopiteľne ako výraznú poruchu kinetiky charakteru aneurizma hrotu, takotsubo alebo anteroextenzívneho infarktu, to si všimne aj začiatočník, ale inak áno, súhlasím, naprosto hodnotenie regionálnych poruch kinetiky nepatrí úplne do toho portfólia. Ten infarkt vlastne u tých pacientov, tam je samozrejme tá ako dominancia hlavne v tej laboratórnej EKG zložke, ale to sonom môže pomôcť a mám v svojej praxi pacientov hlavne z terénu, niekoľkých, u ktorých sa podarilo diagnostikovať kritickú stenózu rea alebo proste priamo hroziac systémy len na základe poruchy kinetiky na sonografii plus bolesť na hrudníku. Napríklad ten najmladší pacient mal, myslím, ten má asi 25 rokov alebo koľko, tak to z terénu a išiel priamo do Katlabu na základe toho. Ale to sú ako rarity, to sú fakt tie veci, ktoré prináša keď sa tá metóda používa rutine u každého pacienta. Takže tie, povedzme, pacienti s akutným koronárnym syndrómom, hlavne bez elevácie ST úseku, je taká tá klasická pre ultrazvuk per exclusionem diagnostika. Tak, jak je septický šok alebo distribučný šok, vlastne akoby niečo, čo nám zostane, keď vylúčime tie ďalšie zjavné, tak to je asi niečo podobné. Jasné. No a posledný z tých 5, ktoré ste vymenili pažrákovi, je teda pneumotorax a tam je to tiež relatívne zaujímavé vyšetrenie práve ultrazvukom, tak to ešte možno skús popísať. Určite. Ten pneumotorax, diagnostika pneumotoraxu, to vždycky bolo a je to označované, že to je fakt taký ten hlavný, tá drtivá proste pes toho ultrazvuku, že sme schopní ultrazvukom diagnostikovať aj minimálny pneumotorax, taký čo nie ventrálny, malý, ktorý nie je vidieť na klasickom prednozadnom snímku hrudníku a podobne. Ale
To môže budiť dojem takej tej samozrejmosti a jednoduchosti a to je zradné hlavne tam, že keď ho nevidím, tak si môžem získať dojem, že tam proste nie je. Ale ono je to veľmi ľahké, ak ja niekomu kanelujem prístup do centrálneho riečiska a chcem vylúčiť pneumotorax, no tak tam viem, že tam som niečo robil, viem na ktorej strane a viem presne, že očakávam odpoveď áno, nie. Ale ak mám pacienta s polytraumou, ktorý má kontúziu hrudníkovej steny, má kontúziu plúc, má napríklad do toho hemotorax, tak tam identifikovať ten pneumotorax už tak ľahké nie je. Stále ten pneumotorax má veľmi dobrú a ďaleko lepšiu spoľahlivosť diagnostiky ultrazvukom než teda radiologickým metódou. Mám na mysli teda predzadný snímok, len chcem trošku brzdiť, nie je to 100%, s tým proste nemôžeme počítať, čo sa síce hovorí, ale tak 98, 99, ale 100 to není. Ale inak je to samozrejme perfektná metóda, kde sa v podstate využíva hlavne takých artefaktov, ktoré vznikajú, keď dojde proste k oddeleniu parietálnej a viscerálnej pleurie vzduchom. Teraz asi nemáme obrázky, takže asi zbytočné to teraz popisovať a záujemci určite o tom poslucháči veľa vedia, ale áno, je to ako výborná cieľová diagnostická cieľové ochorenie, len treba mať ten malinký taký ten vzadu v hlave tú poistku, že úplne 100% to nie je. Jasné. Sám si povedal, že máš dlhoročné skúsenosti s ultrazvukom v akútnej a urgentnej medicíne. Pamätáš si nejaký case, kedy ti pokus úplne zmenil tvoje diagnostické rozhodovanie alebo myslenie a celý algoritmus toho pacientovského manažmentu pacienta? Určite tých ako pacientov je pomerne veľa a myslím si, že skôr všeobecne by som povedal, to je presne ten moment, že kedy robíme buď to ako vyšetrenie treba za iným účelom, alebo skôr ako rutinným spôsobom a naraz zistíme v podstate temer náhodne nejak ako závažný problém, ako napríklad absolútne nečekanú disekciu aorty alebo podobne. A to je niečo, to prináša, ak sa rozhodneme, že ten úplne najzákladnejší ultrazvuk u nejakých symptómov alebo syndrómov budeme proste používať rutine. A ak sa toto začne, tak zistíme za rok, že sme videli niekoľko úplne výnimočných vecí, ktoré by sme napríklad normálne nezaregistrovali, alebo dokonca veľmi výnimočných vecí. A to znamená, a potom sa človek to vidí spätne, že to je pacient, ktorý môže vyzerať skoro až banálne a urobili sme taký základný proste minimalistický postup u pacienta s bolesťou na hrudníku alebo a podobne. Ale naraz jedným priložením sondy zistíme proste nejakú katastrofu. Takže to sú tie diagnostiky ako disekcia aorty typu A, to sú potom typické nálezy u pacientov napríklad s bolesťou brucha, u ktorých by sme nečakali komplikácia aneurizmatu brušnej aorty a podobne. Takéto veci, kde fakt priloženie sondy v podstate ako zachráni život človeka. A ostatne toto sa deje do určitej miery, keď používame ultrazvuk behom resuscitácie. To možno bude, neviem, či sa k tomu dostaneme, ale môžeme o tom potom povedať viac. Takže tých pacientov je skutočne veľa. No a vlastne to je na to možno to zaujímavé, že vlastne si človek uvedomuje spätne tie výnimočnosti, ktoré by sa nestali a keby ten ultrazvuk nebol. Zabrdníme na chvíľu možno nie do úplne akutnej časti pokusu a to je možno nejaké potvrdenie si alebo stanovenie volumen statusu, ako keby objemov alebo stavu hemodynamiky a preťaženia, respektíve vylúčenia preťaženia. A povedzme ešte možno niečo o fluid responsiveness. Ako k tomu pristupuješ ty? Áno, to je fluid responsiveness. To je niečo, to je také ako extrémne zaujímavý ako fenomén. Takto, súčasné odporúčania napríklad pre diagnostiku a liečbu sepsie a septického šoku z tohoto roku ako výrazne odporúčajú používanie tzv. Dynamických metód na vyhodnotenie stavu cirkulácie a fluid statusu a to je presne fluid responsiveness, o čom hovoríš, alebo teda fluid responsiveness, keď to preložíme, je to vlastne, to nám hovorí, že máme nejaký test, ktorým keď pacienta vyšetríme, tak získame informáciu, či by podanie tekutín viedlo k zvýšeniu srdcového výdaja
bez toho, že by sme tie tekutiny podali. To je pravá fluid responsiveness. A skutočne echokardiograficky sa to dá pomerne spolahlivo, ale je to zaujímavé, že tam najviac štúdií na túto tému je z doby, povedzme už celkom už tak ako uplynulé, už to nie sú úplne recentné štúdie a vlastne boli realizované ešte pri, povedzme, už takých ako starších typov ventilačných režimov a napríklad vo ventilačných podmienkách, ktoré z dnešného pohľadu vlastne vôbec nedosahujeme a nechceme dosahovať. Takže to je také ako zvláštna vec a čo viac, tak vlastne to bola doba, keď sa fluid responsiveness proste merala u každého, ale dneska už sa zase na to dívame trošku inak, lebo v podstate, OK, mám pacienta, u ktorého sonograficko-klinicky usúdim, že má septický šok. Potrebujem takému pacientovi stanovovať fluid responsiveness? No nepotrebujem, lebo ja viem, že všetci títo pacienti až na malé výnimky potrebujú tekutiny. To znamená, súčasný proces je, že sa chceme skôr oprostiť od stanovovania fluid responsiveness tam, kde je to jasné a z môjho pohľadu je možno dôležitejšie v tú druhú fázu si identifikovať, kedy už má pacient tekutín dosť. Takže určitá ako fluid unresponsiveness alebo niečo také, takže úplne opačná vec. A ešte naprosto kľúčovú rolu v tom hraje, ako to poznať ako naložiť a ako interpretovať tachykardiu. Či je kompenzačná alebo nekompenzačná. A to je niečo, to je spoločný menovateľ, čo podľa mňa ako odpovedá na všetky tieto otázky. A hovorím o tom aj preto, lebo je to predmetom nejakého našeho výskumu, tie klasifikácie. Takže ten pohľad sa na to dosť mení. Ale ak by sme sa vrátili, stále tá fluid responsiveness nám má čo povedať u veľa pacientov a áno, skutočne sonograficky sa to dá veľmi spoľahlivo, dá sa to spraviť. Chce to trošku pokročilejšie hodnotenie, ak to chceme vedieť s dostatočnou spoľahlivosťou, to znamená, že meriame respiračnú variabilitu prietokových parametrov, buď vo výtokovom trakte alebo na aortálnej chlopni najčastejšie. A potom je taký ako extrémne jednoduchý parameter, veľmi spoľahlivý fluid responsiveness a to je kolaps dolnej dutej žily. Ale tých ale je tam niekoľko samozrejme, to je to nešťastie s tou fluid responsiveness. V prvom rade, toto sa musíme pýtať u pacienta, u ktorého máme nejakú potrebu niečo meniť, lebo obidvaja teraz som 100% presvedčený, že sme fluid responsívni. Ale myslím si, že sa nám darí celkom dobre, ne? A ako my tekutiny nepotrebujeme dodávať. Ale u pacientov v šoku, ktorý vieme, že má neadekvátny alebo absolútne nízky srdcový výdaj, to chceme vedieť a tam to má ten význam. A dolná dutá žila u takýchto pacientov, ak je skolabovaná, tak tam tá fluid responsiveness to predikuje 99%. Problém je, že z 10 pacientov, ktorí sú fluid responsívni v takejto klinickej situácii a sú ventilovaní, tak ona bude skolabovaná tak u 2-3 z nich. To znamená, je to typická situácia, kde je nízka senzitivita, že nezachytíme všetkých, ale keď už to vidíme, tak to tak je. A toto nie je zas tak zlé, to ako keď je niekto začiatočník a identifikuje aspoň tú časť tých pacientov, tak je to extrémne jednoduché, rýchle a veľmi dobré. Takže na fluid responsiveness je otázka, ako sa na to dívame a v dnešnej dobe skutočne sonograficky skôr tá cesta ide k vnímaniu, identifikácii vlastne už ako nadbytku tekutín, intraabdominálnej kongestie a také ten fluid overload, Takže sorry, ak som to nejak skomplikoval, takú jednoduchú vec. Ale možno dať k tomu doplním, že možno ako k tomu pristupujete u vás, ty robíš aj na jednotke intenzívnej starostlivosti a či ako keby ten volumový status kontrolujete pravidelne a na čo sa ty zameriavaš? Áno, myslím si, že nie takto. U pacienta, ktorý to vyžaduje klinicky, tak kontrolujeme, ale zapojíme do toho ako všetky klinické jednotky. To znamená, že treba využiť všetko, čo vidíme. To znamená, keď prídem pacientovi a pozriem sa na neho klinicky, tak sa dívam jedným okom na monitor, dívam sa, či je tam variabilita prietokových parametrov na monitoru a podobne a k tomu spravím ten ultrazvuk. Ale tam často sa môžeme dostať práve vplyvom umelej plúcnej ventilácie a podobne do také, ako povedzme, šedej zóny, že nám to veľa nehovorí a moja osobná skúsenosť je kombinácia
echokardiografie a PLR testu, keď urobíme pasívne zdvihnutie končatín a pokles trupu a vlastne pacient dostane bolus tekutín z žilového riečiska, tak ja to spojem tieto dve veci. Ja viem, že priloženie sondy na hrudník vlastne trošku ovplyvňuje ten PLR test, lebo tam ten by mal byť ako bezkontaktný na pacienta, ale ide o to, zoberiem sondu, pozriem sa na pacienta, zmeriam prietokový parameter, integrál rýchlosti vo výtokovom trakte, proste takéto VTI, LVOT, z ktorého sa počíta srdcový výdaj. Nemusím vôbec počítať srdcový výdaj, len sa spočítam, oskenujem tú krivku a potom spravíme PLR a oskenujem to znovu. Ak došlo k zväčšeniu, ak došlo k nárastu toho parametru, tak viem, že sme na správnej ceste. A to je niečo, čo si trúfam povedať, že celkom dobre funguje u ventilovaných pacientov, a funguje to dobre aj u spontánne ventilujúcich, lebo tam sa skôr kloníme k tomu PLR než tým echokardiografickým metodám, ale tá kombinácia je dobrá. Tak mi to možno daj do kontextu, ako teda hodnotíš. Pacient je ventilovaný, urobíš mu to LVOT VTI pred a po leg raise teste a zvýšil sa mu tento parameter, respektíve tých centimetrov, centimetroch, narastie, znamená to, že pacient reaguje na tekutinu. Áno, presne tak, to znamená, ja viem, že tomu pacientovi teraz, ak potrebujem zvýšiť srdcový výdaj, dám mu tekutiny. Takže takto, ale obecne, ako hovorím, toto sú vyšetrenia, ktoré robím selektívne a veľmi zdôrazňujeme to také ako otrepané, ale proste ten komplexný klinický pohľad na toho pacienta. A obecne dneska tá intenzívna medicína alebo doteraz kráčala, uvidíme, čo s tým spraví rozvoj umelej inteligencie, ale kráčala skôr robiť jednoduché testy a skôr trebárs 2-3, než jeden nejaký komplexný. Takže išlo to hodne k tej jednoduchosti. Ale ako hovorím, toto robím len tam, kde nemám jednoznačnú alebo spoľahlivú informáciu z ďaleko jednoduchších testov, ako je vyhodnotenie periférnej perfúzie, proste klinickým vyšetrením, tvar arteriálnej krivky a podobne. Mimochodom, už len z tej arteriálnej krivky invazívneho merania krvného tlaku sa dá vyvodiť extrémne množstvo informácií. Úplne excelentný článok na tom publikoval v Critical Care Jean Teboul, geniálny článok. Kto chce, nech si nájde článok, nech zadá arteriálna krivka, hemodynamika a Teboul sa to píše. Ten autor úplne ako totálne geniálna vec. Čisto len z toho, ako vyzerá tá krivka. Čisto len z tvaru tej krivky sa dá vyhodnotiť extrémne množstvo informácií. Úplne super. Dobre, pre mňa to bude ešte zaujímavé čítanie. Načrtli sme teda septický šok. A čo s kardiogénnym šokom? Áno, tak kardiogénny šok určite je to je ako vec, ktorú si myslím, že sme ako schopní diagnostikovať veľmi dobre a echokardiografia, alebo to už ako, teraz použil som termín echokardiografia, lebo pre, povedzme, podrobnejšiu diagnostiku kardiogénneho šoku určite sa zhodneme, že treba už ako trošku tú skúsenosť väčšiu a povedzme ísť trošku za rámec tej jednoduchosti, ale samozrejme, ak mám pacienta, ktorý má klinické známky šoku, priložím sondu a vidím, že má ťažkú systolickú dysfunkciu ľavej komory, tak a nie je to chronická vec, tak asi mám hotovo, alebo viem, že minimálne mi to dá týmto smerom je treba ísť. A nehovorím, že ten pacient nemôže mať k tomu podiel nejaké infekcie a tak a nejakú tú distribučnú zložku, ale väčšinou to býva ten dominantný nález, ktorý nám potom dáva ten smer, takže určite to je, a myslím, že to je aj o tých odporúčaniach, že ako to je 1A, že sa má urobiť echo u pacienta s podozrením na kardiogénny šok, takže to je jednoznačne proste zásadná vec. A čisto len zo zaujímavosti na vašom pracovisku robívate pacientový cardiac index, cardiac output, alebo sú to krivky, je to PICO, je to akú metódu? To je dobrá otázka. Takto, na urgente tieto metódy nepoužívame, myslím tie semi-invazívne alebo invazívne. A je pravda, že na anesteziologickej klinike v Ústí nad Labem, kde sme vlastne docela sa venujeme už ako
asi ako 10 rokov tej výučbe point of care sonografia, tak sa celkom používalo PICO, ale s tým používaním sonografie sa používa naprosto minimálne. Lebo skutočne u väčšiny pacientov je ten postup taký, že keď pacienta vyšetríme, tak v momente, aj keď tá hemodynamická situácia je komplikovaná, ak nám sono plus klinické vyšetrenie dobre popíše tú situáciu s tým, že nám z toho vyjde nejaká intervencia a keď tá intervencia funguje, tak vlastne tam ani nepotrebujeme sledovať nejaké doplnkové parametre okrem. Samozrejme, rutina je intraarteriálny krvný tlak, ale nejaké ďalšie invazívne parametre vlastne príliš nepotrebujeme. A ten srdcový výdaj sa dá echokardiograficky a sonograficky stanoviť pomerne veľmi presne a navíc dneska tie prístroje už disponujú aj funkciami vlastne automatického zmerania toho srdcového výdaja. Takže to všetko do počítaček môže sledovať beat to beat v podstate zmeny srdcového výdaja. Takže z tohoto hľadiska pre mňa srdcový výdaj je veľmi dôležitá informácia, meriam ho často, ale keď už ho raz zmeriam a dáva mi to zmysel v nejakom ovplyvnení, tak už nepotrebujem tie invazívne metódy. Ale treba povedať, že teraz hovorím o obecnej ICU. Ak máme pracovisko, kde sa používa hodne ECMO a rôzne mechanické podpory obehu a tak tam samozrejme je to treba, tam sa ako Swanganzov kateter používa stále celkom bežne, záleží samozrejme, ako sa na to dívajú, na tú techniku, ako takéto pracovisko, ale tam tie invazívne metódy sú kontinuálne, sú potrebné, ale pre obecnú jednotku intenzívnej starostlivosti ten ultrazvuk ich výrazne redukuje. Jasné. No ty si spomenul, Roman, ešte aj tému resuscitácie a využitia ultrazvuku, tak sa k tomu dostaňme. Ako ten ultrazvuk používať čo najefektívnejšie, aby sme zredukovali pauzy medzi kompresiami hrudníka? Áno. A keď, tak čo hľadáš v jednotlivých projekciách? Áno, tak to je samozrejme základom, tým začínam vždycky, keď učím ultrazvuk behom zastavenia srdca. Nemalo by to narušiť tú resuscitáciu. Zasa takto, tie obecne odporúčania ERC také na veľa vecí komentujú tak, že áno spraviť, ale nesmie to oddialiť niečo. Ale keď čokoľvek, keď robíme, vždycky to ako niečo, ako to sa nedá predsa povedať, že ako robíme 2-3 veci strojovou pravidelnosťou a čokoľvek k tomu pridáme, že to na to nemá žiadny vplyv. Je to taký ako do určitej miery, nebudem sa povedať alibizmus, ale ultrazvuk behom zastavenia srdca sa dá určite robiť tak, že skutočne nejaký signifikantný vplyv na kvalitu kompresí a na vynútené nejaké pauzy v tých kompresiách, že to žiadny signifikantný vplyv nemá. Ale musí sa to zaradiť do nácvikov resuscitácie na pracovisku. To znamená, už sa počíta s tým ultrazvukom a tak, ako sa bude robiť. Ten ultrazvuk určite vyžaduje to jednu osobu, ktorá ho spraví. To znamená jednoho človeka akoby navyše pri tej resuscitácii. Tým chcem povedať, že keď posádka, rendevu systému, lekára, záchranár alebo posádka RZP resuscituje v terénu, tak aj keď majú ultrazvuk, ale sú dvaja, tak to proste nie je reálne, aby ho použili. Ale ak sú traja, alebo dokonca potom 4, tak už sa určite použiť dá. Takže je to v prvom rade, treba si rozmyslieť fakt tú bezpečnosť, tú efektivitu a dodržanie štandardnej resuscitácie. Ale všeobecne ten ultrazvuk u zastavenia srdca môže mať veľmi dramatický dopad na ten priebeh, lebo v prvom rade ten ultrazvuk nám pomôže často rozpoznať odstrániteľnú príčinu zastavenia srdca. Typicky hlavne tam patrí tamponáda srdca, môže tam patriť plúcna embolia, ak sa ten ultrazvuk spraví vo veľmi včasnej fázi a hlavne môže identifikovať hypovolemiu závažnú. A to je zaujímavé, lebo a s tým ja mám veľmi dobré skúsenosti, lebo v tom našom súboru desiatok pacientov, u ktorých sme ho použili, tak vlastne najčastejšie sme identifikovali tú hypovolemiu. Bolo to asi 25 až 30% pacientov a ono je zasa,
tak je niekedy to ten, povedzme, veľmi ako zjednodušene štrukturovaný prístup k resuscitácii, niekedy môže ako do človeka vniesť myšlienku, že existujú len tie 4H, 4T, tie príčiny odstrániteľné, ale oni existujú aj iné odstrániteľné, existujú niektoré neodstrániteľné príčiny. Takže, a toto všetko ten ultrazvuk nám ako pomáha docela dobre identifikovať a potom sú príčiny, tie príčiny sa môžu kombinovať a moja skúsenosť je, že ak má pacient behom zastavenia srdca známky hypovolémie, to nemusí byť tá príčina toho zastavenia, ale je to tá posledná kvapka vlastne, čo znie symbolicky vlastne v súvislosti so slovom hypovolémia, ktorá spôsobí, že ten pacient dostane zastavenie srdca a keď tento aspekt skorigujeme veľmi rýchlo, nejakou veľmi rýchlou dávkou tekutín, tak to môže byť naopak zase tá kvapka, ktorá chýba k tomu obnoveniu cirkulácie. Takže to je ako veľmi, veľmi dôležité. A čo sú pre teba tie znaky hypovolémie na tom ultrazvuku? Áno, určite to je typicky skolabovaná dolná dutá žila a skolabovaná pravá a často aj ľavá komora. Lebo behom resuscitácie behom zastavenia srdca tým, že dochádza k ekvalizácii tlakov vlastne v celom riečisku, to znamená, nastaví sa tlak nejaký zhruba 20 mm ortute vo všetkých oddieloch a to vedie k tomu, že tá dolná dutá žila je dilatovaná. Prítomnosť skolabovanej dolnej dutej žily u zastavenia srdca znamená témer jednoznačnú hypovolémiu. Takže to je vec, ktorú identifikujeme za niekoľko sekúnd. To znamená, z tohoto je to extrémne dôležité. Druhá vec, ktorá je dôležitá a zaujímavá, že taká tá konvenčná predstava, že zastavenie srdca znamená, že srdce sa nekontrahuje, je nefunkčné a je úplne zastavené a nehybné, tak to je predstava veľmi mylná. U významného podielu pacientov sú zachované určité minimálne kontrakcie, ktoré ale nie sú schopné generovať srdcový výdaj, ale ich prítomnosť znamená významne lepšiu prognózu. To je ďalšia vec, ktorú vidíme voľným okom okamžite. No a tretia vec, to je niečo, čím sa ako zaoberáme aj s našim tímom, je vlastne sonograficky riadená kardiopulmonálna resuscitácia, alebo teda ultrasound guided CPR, tomu hovoríme. A my totiž sonograficky sme schopní vyhodnotiť v reálnom čase efektivitu tej poskytovanej resuscitácie. Ono to vychádza z toho, že aj tie pravidlá na resuscitáciu sú uniformné. A my dosahujeme nejaké kvalitatívne ciele, hĺbku kompresia tak, ale je to rovnaké u každého pacienta. Ale u niekoho je treba 5 cm kompresia, u niekoho 6, u niekoho 7. Veľmi sa to aj líši v tom, aká je pozícia srdca v hrudníku a kam máme priložiť na sternum ruky alebo masážny prístroj a kde má byť to maximum kompresí. A to veľmi ľahko som schopný identifikovať ultrazvukom, že sa proste pozriem behom kompresí, ako sa srdce komprimuje, stlačuje a ak je nedostatočné, tak proste upravím pozíciu rúk. A to potom sú fakt také ako záležitosti, že posun rúk o 2 cm dole spôsobí, že naraz dojde k obnoveniu obehu. A je to úplne až ako neskutočné niekedy, že taký malý rozdiel a vedie to k takej zásadnej veci. A toto by sme nikdy nepoznali bez ultrazvuku. No a potom, posledná vec, čo tam ešte ten ultrazvuk u zastavenia srdca vnáša, a ospravedlňujem sa, že už o tom možno hovorím veľmi dlho, ale to je téma, na ktorú ako by sa ma nemal nikto pýtať, ak máme obmedzený čas. Bolo to už dávno, som publikoval jednu kazuistiku, ktorá ukazuje, ten ultrazvuk nám prináša zásadné informácie vlastne o tej patofyziológii a dynamiky toho zastavenia srdca a resuscitácie. A vlastne mám zaznamenané prípady, keď vlastne taký ako zvláštny paradox, že príčina zastavenia srdca nemusí byť príčinou smrti toho pacienta. To znie veľmi ako zvláštne, ale viem, že sme sledovali online v terénu, ako teda v reálnom čase v terénu u pacientky, u ktorej sme zasahovali pre významnú dyspnoe. Zistili sme, že má ťažký kardiogénny šok, dostala z dôvodu proste rozsiahleho infarktu s ťažkou teda ischemickou mitrálnou regurgitáciou, ťažkým plúcnym edémom. Ona dostala behom ošetrovania zastavenie srdca a príčinou zastavenia srdca bol ten kardiogénny šok ťažký, ale behom tej resuscitácie došlo k vytvorenie
trombo jako mobilných zrazenín v pravostranných oddeloch, ktoré embolizovali do plúcnice a vlastne tá neefektivita resuscitácie a vlastne príčina smrti bola vlastne popísaná ako plúcna embolia, ale tá vznikla až intraarrest behom tej resuscitácie. To znamená, ten jako fakt prínos do vnímania toho vnímania tej zástavy je jako zásadný a človek sa úplne mení pohľad na to. Alebo, že by sme robili taký jako zaujímavé pre mňa veľmi výskum, že sme sledovali na zvieraťom modely zastavenia srdca, že sa indukuje zastavenie a sleduje sa, za aký čas dojde k vyhasnutiu tých spontánnych minimálnych kontrakcií podľa toho, či to je fibrilácia komôr, alebo je to bezpulzová elektrická aktivita. A k tomu ešte sme sledovali vlastne tok a prúdenie erytrocitov sledovaním mikrocirkulácie sublingválnej. A tam sme napríklad zistili, že aktívny posun a aktívny tok erytrocitov u jedného z týchto fenotypov tej zástavy trvá napríklad priemeru ešte 20 minút po úplnom zastavenia toho srdca. A to svedčí jednak teda, pretože skutočne to zastavenie srdca nie je sekundová záležitosť, ale veľmi ako dynamický teda proces, ktorý má svoje trvanie a dá sa vymýšľať, ako to ovplyvniť, ale mimochodom to podporuje myšlienku, že proste už tá Harveyho hypotéza alebo Harveyho predstava o tom, ako funguje krvný obeh, proste úplne neplatí, lebo to, že ako srdce je výlučný hýbateľ cirkulácie, proste zjavne nie je pravda. Jednak to by to nefungovalo ako energeticky, ale zjavne sa tam uplatňujú proste ďalšie mechanizmy na úrovni mikrocirkulácie. To srdce dáva pulzatilný tok, ale nie je to tá všetká energia. Dostal som sa asi ako ďaleko, ale sú to ako fakt extrémne ako zaujímavé veci a to stačí začať len tým, že len ako prikladáme tú sondu. No. Kto ťa počúva, vidí, že si naozaj veľkým fanúšikom a zároveň aplikátorom pokusu. Viem, že aj vyučuješ alebo vedieš kurzy v rámci IPVZ v Českej republike. Povedz nám možno, je to možno štrukturovanejšie ako na Slovensku, určite na Slovensku nejaké kurzy bežia, ale ako je to v Čechách teda? Áno, v Čechách je to tak, musím povedať, že v Čechách už je niekoľko pracovísk, ktoré robia ultrazvukové kurzy, ako na Morave, tak v Čechách. A tá naša skupina proste pod IPVZ, čo je IPVZ, aby som priblížil slovenským kolegom, je to štátna inštitúcia priamo riadená ministerstvom, ktorá má za úlohu celoživotné a špecializačné vzdelávanie v Českej republike. Takže ponúka možnosti pre školenie vo veľa veciach a ten point of care ultrazvuk, tam máme výukové pracovisko, point of care sonografie a je to vlastne jedna vec, ktorej si kolegovia môžu ako extra mimo špecializačné štúdium dorobiť tú kvalifikáciu. Takže robíme kurzy rôzne zamerané na pokus v akutnej medicíne, echokardiografia v akutnej medicíne. Začali sme robiť kurzy pre nelekárov, chystáme sa, snáď už sa nám to podarí teraz, budeme mať na to simulátory na vlastne takú ako nové pojatie sonografie na point of care, transesofagálnu echokardiografiu a podobne. Takže snažíme sa to rozvíjať a skutočne v Českej republike to beží celkom dobre a tá point of care sonografia aj vďaka tomu úsiliu rôznych kolegov už veľmi vstúpila do tej akutnej medicíny. A v súčasnosti taký veľký trend je, že prakticky lekári to implementujú do svojich postupov lebo vlastne tá akutná medicína alebo urgentná má s tými praktikmi je veľmi vlastne je to veľmi podobné, je to veľmi široké, len v tej urgentnej vidíme viac tých závažnejších stavov. No. Takže toto tam beží. Ale aj keď to beží pod ministerstvom zdravotníctva, vedie sa prihlásiť lekár zo slovenských. To chcem povedať, je to úplne otvorené pre kohokoľvek, takže kto by chcel sledovať akcie pod výukovým pracoviskom point of care sonografie pod IPVZ, tak ľahko sa tam preklikne tak cez tento názov a dá sa tam prihlásiť na jeseň. Robíme niekoľko kurzov a ak teda som dostal takúto nahrávku, že môžem za pracovisko toto spraviť ako určité PR, tak teraz my sme novo začali s kurzami, ktoré nazývame klinická aplikácia point of care sonografie v akutnej medicíne a tam sa nepracuje priamo s prístrojom, ale ideme
robíme veľa kazuistik, ktoré rozoberáme vlastne z hľadiska toho, ako presne vyhodnocovať nálezy point of care ultrazvuku tých typických stavov, ako ich začleniť aj do tých súčasných odporúčaných algoritmov, ktoré koľkokrát ešte s tým pokusom vlastne ani nerátajú. Takže je to také, ako je to vyloženie nácvik štrukturovaného klinického uvažovania v urgentnej medicíne, založené hlavne na ultrazvuku, ale rozhodne nie len na ultrazvuku. Takže koho by to zaujímalo, vlastne keď sa povie, že to A, že ako získame tie obrázky, ako poznáme tie patológie, tak sa k tomu dá to B, že čo s tým vlastne spravíme, tak to B sú tie kurzy. Tak ako všetkých pozývam, ak tam bude voľné miesto, rád uvidím. A zo Slovenska už tam bolo pomerne veľa kolegov, že ani to nie je, si myslím, nejaké, že nie je to problém. Že nie je to žiadny problém. Jasné. Kto si chce spraviť výlet do Prahy, tak môže. Roman, veľmi pekne ti ďakujem za prijatie pozvania a že si sa podelil so svojimi skúsenosťami z point of care sonografie. Ja ti tiež veľmi pekne ďakujem za pozvanie, veľmi si toho cením. Skutočne aj teraz musím povedať, obdivujem tú akciu vzdelávaciu, ktorú robíte pre kardiológov a ostatných. Je to excelentné a ešte raz ďakujem za pozvanie. Ano. A držím palce. Áno, Roman bol lektorom celého dňa ultrazvukovej, alebo teda point of care ultrasonografie v rámci nášho kardioakcelerátora, ktorý prebehol v tento rok a budeme sa tešiť, keď príjmeš pozvanie aj budúci rok. S radosťou a skutočne gratulujem skvelej akcii. Ďakujeme. Okrem našich pravidelných stretnutí pri podcaste CardioMD pre vás tvorím aj pravidelný kardiologický newsletter s rovnakým názvom. Je určený pre všetkých súčasných aj budúcich kardiologov, internistov a všeobecných lekárov, ktorí majú chuť rásť, inšpirovať sa a zdieľať svoje tipy. Každé 2 týždne vám vyberáme zaujímavé štúdie, kongresy, aplikácie, rozhovory a klinické tipy z kardiológie, ktoré zaujali mňa na mojej kardiologickej ceste. Nezabudnite sa prihlásiť na odber.